Vážení diváci, vítajte vo Zvone. Dnes vo Veľkej sieni budovy obce Báčsky Petrovec bola prezentácia Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave. Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety plánuje založiť vysunuté oddelenie v Petrovci. Záujemci o štúdium v odbore sociálna práca sa stretli v sieni obce Báčsky Petrovec. O škole a spôsobe štúdia ich informovali dekan tejto vysokej školy Miron Šrámka a profesorka Zlatica Ondrušová. Vysoká škola svätej Alžbety bola založená pred 6 rokmi na Slovensku. Dnes má svoje detašované pracoviská po celom svete, v krajinách ako sú Kambodža, Kénia, Etiópia, Česko, Uganda a tak ďalej. Cieľom školy je pomôcť ľuďom získať vzdelanie v oblasti zdravotníctva a sociálnej práce, úvodom povedal dekan Miron Šrámka. O tejto vysokej škole ďalej hovorila profesorka Zlatica Ondrušová. Vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety sa dá predstaviť ako projekt, ktorého budúcnosť sa nesie v duchu kresťanského humanizmu, podotkla pani Ondrušová. Školu založil profesor doktor Vladimír Krčmáry 21. októbra v roku 2002. V tomto akademickom roku 2007-2008 počíta 11 614 študentov. Patrónmi školy a pracovísk sú svätá Alžbeta, svätý Ladislav, svätá Bakita Jozefína Sudánska a tak ďalej. Vysoká škola nechce zostať uzatvorená iba na území Slovenska, ale je jej zámerom, aby všetci ľudia hľadali k sebe cestu a vedeli si život vyplniť určitými si hodnotami. Táto vysoká škola uchádzačom zo Srbska dolnozemským Slovákom ponúka bakalárske štúdium, teda prvý stupeň vysokoškolského vzdelania trvajúci 3 roky. Štúdium je zatiaľ iba v odbore sociálna práca, ale do budúcna existuje možnosť, že to bude aj ošetrovateľstvo a rehabilitácia. Rok sociálnej práce až do určitého obdobia nesie svoju formu tzv. Neinštitucionálneho pôsobenia, neorganizovanej sociálnej práce. Až v 18. a 19. storočí sociálna práca dostáva aj podobu organizovania alebo inštitucionalizovania svojho odboru a svojej práce. Sociálna práca je o pomoci ľuďom chorým, ľuďom chudobným, ľuďom núdznym. Sociálna práca je vedný odbor ako samostatná disciplína, ktorá má svoju definíciu, ktorá má svoj predmet, ktorá má svoju činnosť, ktorá má svoj výskum. Sociálna práca je veľmi mladá veda, ale o to krajšia, že jej náplňou je stále pomoc iným. To základné motto, pomoc k svojpomoci, ktorý každý jeden študent zaiste, ktorý u nás študovať bude ho poznať a bude mu rozumieť, nám hovorí o tom, že dnes každý jeden občan má svoju suverenitu, má svoje postavenie. Nech je to občan bezdomovec, nech je to občan chudobný, má on svoju hodnotu. A sociálny pracovník je tá jeho pomocná ruka, ktorá príde a ukáže mu tú cestu nastúpenia svojho vývoja, svojho zlepšenia, svojej socializácie alebo resocializácie. Akademický rok je zložený zo zimného a letného semestra. Každý semester má svoj štúdijný program. Keď ide o odbor sociálna práca, budú tu predmety z oblasti psychológie, ekonómie, práva a tak ďalej. Vzdelanie a diplom, ktorý študenti zo Srbska získajú, platí v krajinách Európskej únie. Štátne skúšky budú prebiehať v Bratislave, ale výuka v miestnostiach budovy obce v Petrovci, ako aj všetky bežné skúšky. Školné poplatky budú študentom z našej krajiny odpustené. Platia iba zápis vo výške 1500 slovenských korún, ako i prihláškový spis 980 slovenských korún. Prednášať budú vysoko kvalifikovaní odborníci zo Slovenska, ako i prednášatelia zo Srbska, ktorí hovoria po slovensky. Podmienkou, aby toto vysunuté oddelenie vysokej školy začalo s prácou v Petrovci, je, že sa musí do školy zapísať najmenej 50 študentov. Systém výuky je tzv. Kreditový systém. Výuka bude prebiehať počas víkendov. Známky sa budú zapisovať do indexu, ktorý študenti dostanú pri zápise. Zatiaľ záleží iba od počtu záujemcov, či sa s prednáškami začne už 1. septembra alebo iba začiatkom januára 2009.
Po prezentácii školy záujemci mohli vyplniť prihlášky na túto školu. Slávnostné prijímanie študentov bude v rámci tohtoročných slovenských národných slávností.